videa s Davidom a Peťom. Ja vám stále dám. My name is very nice. Čakať. Ideme. Terminated work is completing. Boom, boom, boom. Ja idem. I want to get his room. What? I need on his room. Me? Mine? Oh no. I Just need yours. Čo? Posso vir com o cara aqui? Vem cá. To jak Kate w jednej części, pamiętasz? Čo? Jak mówił nazwą I'll kill you. Poznasz to, nie? Nie. Powoli Kate'a. Kamo, a w jakiej epizodie? To? Jakiej? No to pedał. Tu dałam mobil k mikrofonu. Ideme, kde sú? Hej, typka z Ashley Riflom. Billy. Zatiaľ hra vyzerá dobre. Ty na spectatuješ? Bum. To má co? Ty nás spectatuješ, David? Ne, ja robím hru ešte. Become the dog, baking the dog, hey. What is a dog? Dog? What is a pet? What is you? What? Who are you? Boom, boom, boom. Boom, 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 boom. boom. Power of satchel. We will use the power of satchel. Boom, boom, boom. Ja to postaram się od drugiego kilka. Yes. Hey, to sme vyhrali. Tam tak to pomáham. Lucky block. Hey, boss, again. Späť. Daj. Boom, boom, boom. Ty dáš dám kedy? Dobre. To bude challenge. Dám kedy live. Boom, boom, boom. I wash you in my room. Pretože zase, čo si povedal, 1v1 idem s tebou. I what? Kuda má pilulka? Čo? To mi dá energiu. Aké pilulky? Štyri Winstedy, ty máš 4. Počkať. 370 winov mám. Thank you for playing. Racism solved in Minecraft. Racism. Village. Babies are so Village! playing money. Village, thank you for banning village. Kamo, Peťo, čom si To banom permafrost. Peťo, Fakt? to je. Co sa stalo? Že ti si banul permafrost. No?
Našťastie. To nikdy. Vypadám z mapy. Nikdy by som si nedovolil bannúť permafrost. To nikdy. A počkaj, nikdy som nebanul 5 Mafros a ten či tlačítko banuj 5 Mafros a to stisne. We will use the power of pay to... Kam prečo ty beček umrel? Kam ty beček iba prišiel a umrel? Ja som ho spadol. Ja som išiel do backrooms. Ja sa nemôžem hýbať. We will use the power of friendship. How? Kámo, čo sa nemôžem hýbať? Čukni. Tak sa položí nohy. Ale nedá sa to môžem dopredu a to proste nefunguje. Ani miery. Radšej už nebude možno asi používať tú sačul. A o panceru neskôr. Šup. Kámo, kde si ich ukáž, ako kde si? No, kde už? Fungujú ti nohy už? Konečne sa možno budem môcť hýbať. Prečo? Because we will use the power of best friendships. A prečo sa už môžeš hýbať? No, obugovalo. A budeš hrať túto hru moju novú? Možné. Áno, točíme Davidovú hru, keď ju vydá. Dali sme ich. Ideme po nich. Come here. Come here and Poď. Play again, daj. Počkaj. Win streak 3D. Hey, do you want by the way to 7? A počúvaj ma, Peťo. To si myslíš, že je najlepší rival v našej triede? To si myslíš, že je najlepší v našej triede v Rivals? Asi Maťo. No ja však na kanáli mám 1v1, pamätáš? Ale tak povedal ten. Čo? Tak zabanuj arénu. Kámo, čo som nemohol zabanovať arénu? Lebo ja som zabanoval. Neviem, čo je dobre, si sa taneš. Energy pistolky. Kamo, energy pistolky! Kamo! Ten typeček, ten protivný tým. Ja som zabanoval iba nožík. Ja som zabanoval iba nožiček. Vyznávam sa, že iba, ale iba. Toto tu, čo držíš, chcel zabanovať. Why did you want to ban? Ja som vedel, že typeček bude používať energy pistolky. Mal si mňa počúvať! Prečo? They use the power of... Som povedal, že ja baním energy pistolky, lebo budem používať ty. I use the power of ignorance. A potom bum bum bum. To čo si popilnú. Kámo, ty ja sa naučila... Nie! Nie! A piči, ty nechaj ma na pokoji. Ten energy pistolky je môj. Čo ma daj odtiaľ. Kúpu som si odtiaľ za 10 €. Nie. Tam nie som za
RPG! To RPG. Idziemy. Nice. Koniecznie. Zamrazím ich. Wiem, co natočím na koniec školského roka. Čo? Čo? Zubeš pivo? Urá. OK. Tady jsem ho nezamrazil. Já si to tam jde, že asi neumím. Yes. Sorry. Ale ja mám revolver. Hej? Podľa mňa RPGčko je lepšie. OK. Kamo, ty teček zablokoval ho! Kamo, ani som mu nedal. Kamo, ty je ako RPG kid. Kamo, ja budem používať asi RPG na miesto sniperky. Keď zabanujú snajperku však. Kamo, oni budú blokovať tvoje šoty. Kamo, som nestihol, daj ho! Za tebou? Kde je ten hľúš? Počkej. Tam. Kde je týpek? Tu. Tu je. Tu je. Dole je. Kde je týpek? Dole tak kde išiel. Dole ukazujem ti. Dole! Ja som Čo? Dám ti to. Tam je. Kamo, Replay to bola moja záchrana. Čo? RPGčko bola moja záchrana. What about me? Moonstone som dostal na to, čo je? Buďte dajko. Ľudia, napíšte do komentárov, aký merch alebo akého tvaru by mal byť. Že čo by ste chceli. Bra! How do you think... Peťo. Napríklad nejaký z Rivals alebo z Doors. Nepovedal by som, že by sme Alebo mali... niekedy v budúcnosti. O 10 rokov! Si zoberiem listoček a budem si písať. Ja by som mu dal skôr... Yes! Moja obľúbená mapa. Splash. Tu mám listoček. Ja som si myslel, že to má... Tak. Čo si bo... Ale RPGčko je moja záchrana. Kamo, a čo keď banli RPG tiež? By banli. Ja mám paintball gunu. Vyskúšame. S paintballkou chcem vyskúšať ísť. Jeden dead. Kamo, name toto. OK, name toto. Počka, aké... Mám robiť linky na našu hru, Peťo. Teda ísť s Davidom a Alexom. Mám liknúť. Keď dačo urobím na ňu, mám liknúť aké linky. OK, tak ja polikujem všetko. Ako nie všetko, lebo ty si ovne, ty si to vymyslel, ale ja som urobil najviac. Ja som urobil jediné monstrum, čo existuje v tej hre. Iné neexistuje. Kamo, mám snajperku? Kamo, to nie je snajpa. Čo on má? To
To čo? Však on má energy dajko. To je energy dajko. Budeme sa mnou lapiť. Počka, tak potom s čím strieľa? Kámo, ten typek je cheater, typeček je cheater. Kámo, typek cheatuje. Meno je YouTuber Stas 147K. Kámo, ako máš... Dobre, nemáš videnie, nevidíš. Dal som ho, YouTuber Stas. On ma dal. Počkaj, čo to ako je? Jak tak rýchlo môže strieľať? To však to je revolverová abilita. Čo si ale povedal? Ale jak to, že tento typek má akože... Leo Billion na nabíjačku na schvál? Čo? Leo Billion na nabíjačku na schvál? Nechce na schvál. Čo? Nebolo to na schvál. Yes. YouTuber stav 147K. Expose. Ideme lukom. Supernova je najpodobné robiť. Počkaj, alebo to je zbraň, ako je jedna zbraň to robí? Pozrieme sa. Počkaj, on má snajperku, nie? Áno, YouTube. Počkaj, čím to mohol robiť? Čím to mohol robiť? Nie je to admin? Alebo má používať nejakú skrytú zbraň? Taky nemôže. Môže. Môže mať admin. A čakaj. To sa není, to vieš. A developer, myslím ja. Developer. Začne na tejto hre. Idem do Get Gummy. Ja ho zatiaľ reportnem. Ok, ale on nemusí hackovať. Čakaj to admin. Text chat. Nechápem ako text chat. Ja nebanujem. Use sniper was blocked. Počkaj, hej! Snajperka bola zablokovaná. Viete, čo máte robiť? Meno je tu. Meno máte. Je. Zabrala snajperku a používa snajperku. Ono! Yes! Čo sa tam tak vrieska? Kam on dal hackera? On dal hackera. Ty si odpalil Leovi uši? Áno. Sorry. No, teraz to musíme dať, pane Bože, prosím. Sme celé hlasivky. Ale musíš podať, Lukáš. Ja iba.
ich. GG! To wyzera beznadziejny. Nie vždy je to beznadziejne. We use the power of friendship! Najka kulidek. Jo, otvorí. Wartbox 2. Tak poďme sa pozrieť. Pozri, chceš vidieť hru zatiaľ, jak vyzerá? Hej, ukáž na kamera hovore. Počkaj, daj chvíľku. Chcem dať čo urobiť. Kámo, tak tento rák bol najťažší zo môjho života. Máte ešte ďalšieho na podazenie, musím povedať. Ťažké. I will use the power of slingshot. Oh, the power of friendship. Pozrieram. Dobre, že ja to zatiaľ. No to môžeš potom Okej. pohodať bude običko. Okej. Banuj me, a ty si banuj. Nenávidím Roblox. Dobre. Playground. Na to sa mu životu nedá. Bani, počkaj, nožiček banie. Okej, medkit. Na druhé kolo si dávam granát, revolver, teda RPG. Okej. Áno, som to netrafil dvakrát. Na tej kolo nedal. Šráfa. Je to dobrá mapa? Hej, podľa mňa je to dobrá. Ja som vedel, že bude tam dáma. S karambitom. Kamo, vieš čo musíme robiť? Look, power of bow and movement. Warhol. Musíme byť rýchli oproti tomuto tu. Luk, nepoužívam dagetky, lebo to sú ekodolovia. Ako budem používať, ale nie celú dobu. Knife on má, on skáče. Nabijeme? Bojem. I'm fast as hell, boy. Ah! Yes? Ja sa divím, že sa ten luk neroztrhol. Kamo, hej. Ja mám RPG, kamo. I will use power of RPG. Power of explosion. Kam toto video? Moje videá sú podľa mňa šalené takedy. Crazy. Kam ako sa bugnem veľakrát. Ako David skolaboval v Pressure, si pamätám. To bolo crazy. RPG. Som urobil už mám aj crouch vec. Dokončil som vlastne keď som dokončil Pressure, to bol prvý vtedy, že som dal dobrý ending, ale ten bad ending som už mal. S typečkom jedným, si nepamätám ktorý. Čiže som sa hýbal. Daj bow, si dagetky, ruky a vadhod. Podľa mňa je dobre toto. Ja nemám vám. Tak dačo, rýchlo. Hocičo. Yes. Dva dole nula ostávajú. Okej, Asi si tam lúk. dobre. A to bol asi tvoj posledný switch, už nemôžeš späť switchovať. Idem ti pomôcť. Oh.
Isla. Jaki był? A ma double jump, to ma i double jump, aby się wiedział, double jump. Masz mowa warp na lub? Co? Masz mowa warp na lub? Hej, to jest dobre. To najlepszy podle mnie wydawna luk. Podle mnie. Jest? Poczekaj, nabiję ci luk. Jest? Okej, a się czas wideo, właśnie nie? Jeszcze jedno, pójdźmy. Dobra, jeszcze jedna gra. Last Man Standing gra. A GG. Kámo, ja som zvedavý, že keď si títo typci nájdu toto video na YouTube, jak sa budú tváriť. Nie wiem. Jak? Dawno ktoś się nie joinul. Ja nenávidím arenu, ale táto mapa bola celkom fajn. Takže si medzi jediných vtedy Mám listoček a keď v komentároch nájdem niekoho si vylosuje a napíšem podľa koho zrobím merch. A czekaj, to ja budę. Kamo, czekaj, to będzie szaza, albo cenzura, albo niebezpieczeństwo. A keď tam bude niečo zacenzurované, tak... Albo wnusené, tak. Šanca tam je, že napíše niečo sus, ale neviem, že či to vyberám. Onyx, dam też. Kdo od Polski? Nie! Ale battleground na tom viem dobre tak. Proste mi zakazujte RPG ani snajperku. Potom už neviem to. Dobra. Tam na tym sobie nożyk. Takže... Kamo, chudak Peťo! Ale mám ešte kudičko. Kamo, predstav si, keby banuli SPG a snajperku. Kamo, oni majú absolute rifle. Mali sme absolute rifle. Kamo, daj si dačo rýchle, musíš byť rýchly. Ty si vypol natáčanie? Neviem. Však mi komu nabil? Ja som mal ešte koľko na pečok, asi 150. Dal headshot, čo ty máš snajperku. Nie, on má asi to tu. Kamo, Peťo. Lock in, Peťo, lock in. Je možné, čiže netreba to vzdávať. Hovorím, že lock in iba. Nech... Peťo. Ty Peťo nemal ani scratch. Tam ideš. What the fuck is this? Don't sweat. You're the light. A jak to, že má snajperku? On má snajperku? Nie, on má RPGčko. RPG, ja chcę jeden na jeden. Tam dá. Jest? Paintballku dáme. Užijeme.
mám. Kamo, tak nedávne, toto je nemožné. I use the power of paintball. Kamo, poďme, toto nedáme. To bolo na schvál, zrazu. Keby si žil, tak sme to dali. No. GG! Rozbil si tablet, alebo nie? Kamo, to bolo tak tesné, aby sa mi to vybilo. David, poď! Ty, Musel vybeť, že v tebe sa fakt vybil tablet? Tebe sa reálne vybil tablet? Fakt! Nie, nevybil. Tu ešte. Why do birds follow? Peťovi sa vybil tablet, GG. Čo? No, bol som sa len napiť. Oh, a ty si sa líbal? Alebo sa Musel som, lebo ja som spanikáril. Hej, kamo, ja som si ukladal jedno video do svojho chatu a našiel som tam strašný tvoj. Počkaj, to bolo vidno na kamere? Čo si tam pozeral? Čo si tam reálne pozeral? Čo tam bolo? Ja si to radšej vymážem. Toto tu video? Nie, to, čo si ale vyhľadám. Kamo, no poď, čo je? Čo ste tam našli, kámo? Ten komiks. Kámo, čo to bolo za komiks? Aký? Ty si tak budol komiks. Dobre, ja vieš, že ja stále natáčam. Áno. No, tak toto prosím vystrihni. Kamo, ja neviem strihať. Kámo, ne, vystrihni to. Kamo, okej, ja to vystrihnem. Kamo, ja som známy, že nie je editovanie. Je to laziness. Idem dál uploadnúť. Okej, daj musíš si randu. Koniec videa.